Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun. Moje meno je Jan a dnes sa spolu pustíme do jarného upratovania po Sahárskej spúšti, ktorá zostala na mojom baráku s tlakovým čističom Parkside PHD 170 vo verzii D2. Začíname. Po 2 rokoch sa dizajn PHD 170 zmenil na nepoznanie. Je tu rovnaký výkon 2400 W, 500 litrový prietok a maximálny tlak 170 barov. Množstvo príslušenstva, ktoré si ukážeme počas rozbalenia a jeho cena je niekde okolo 150 eur. V balení nájdeme 500 ml čistiaceho prostriedku, ktorý je potrebné ešte pred použitím riediť vodou v pomere 1:3. Ďalej rotačnú kefu s priemerom niekde okolo 150 mm. Štetiny sú podľa môjho názoru trošku tvrdé a nevhodné na použitie karosérií auta. Je tu klbík pre nastavenie polohy a spojka pre napojenie k ovládaniu na tlakový čistič. Jeden zhruba 40 cm predĺžovací adaptér už s osadenou tryskou pre nízkotlakové, ale aj vysokotlakové nápeňovanie. Slúži na to regulácia na koncovom nástroji, ktorá znižuje tlak, ale aj prietok. Taktiež je možné beznástrojovým systémom trysku odobrať a vymeniť. Pištol pre ovládanie tlakového čističa so spúšťou, ktorá automaticky zapne elektromotor. Je tu poistka proti náhodnému spusteniu a taktiež tlačítko pre odpojenie tlakovej hadice z pištole. Zhora nájdeme nastavenie minimálneho a maximálneho tlaku, ktorý sa ovláda cez koncový nástroj. Jedna rýchlospojka pre spojenie so záhradnou hadicou. Ďalšia časť rýchlospojky pre napojenie na záhradný ventil. 1x variotryska pre silno znečistené plochy. Samozrejme užívateľský manuál. 1x vstupný filter pre zachytenie drobných nečistôt zo záhradnej hadice. A samozrejme tlakový čistič. Dizajn PHD 170 v zelenom prevedení je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. O niečo horšie je na tom spracovanie, pretože sa jedná o vyhotovenie z mäkších plastov. Ergonomia je ale na vynikajúcej úrovni. Nájdeme tu madlo pre jednoduchší transport, kolieska a skvelý organizér pre všetko potrebné príslušenstvo, ktoré je už súčasťou základného balenia. Či už variotryska, predĺžovací adaptér, kefa alebo pištol pre ovládanie. Na tele nájdeme aj organizér s umiestnenou tryskou pre čistenie. Taktiež bubon s ergonomicky umiestnenou 10 metrov dlhou hadicou, ktorá by sa mala krútiť o niečo menej. Taktiež 5 metrov sieťový kábel na 230 V osadený na organizéry a taktiež nádobu pre nízkotlakové napeňovanie s objemom 1000 ml. Určite musím pochváliť aj závit vysokotlakového čerpadla pre vstup vody. Jej transport je vďaka madlu a plastovým koliečkam mimoriadne jednoduchý. A jej celková hmotnosť vrátane všetkého príslušenstva je 11,85 kg. Vyskúšame pripojenie ku tlakovej hadici. Budem pomaličky ťahať tlakovú hadicu, aby bolo vidieť, či má babka dostatočnú stabilitu. Zatiaľ som zhruba na 5 metroch a bubon sa odvíja, myslím, že dostatočne. Babka kvôli veľkému podorysu tentokrát stojí na svojom mieste už aj s rozprestretou 10 metrov dlhou hadicou, ktorá je už úplne odvinutá. Takže super, toto je určite zlepšenie oproti predchádzajúcemu modelu, ktorý nemal stabilitu po 5 metroch. No a týmto je vidieť, že vlastne nás v Parkside týmito testami určite poslúchajú a pozerajú sa na naše videá a berú si z toho príklad. Super. Teraz sa pozrieme na hlučnosť na vzdialenosti 0,5 metra a taktiež spotrebu. Zároveň vyskúšame odčerpávanie prietoku z nádoby. Mám tam naliatých 12 litrov.
Vyprázdnenie nádoby s objemom 12 litrov trvalo zhruba 2,5 minúty a mohli ste vidieť vyprázdnenie takmer do sucha a kýblik sa nám následne prevrátil. Pre porovnanie sa pozrieme aj na výsledok čistenia vonkajších žalúzií. Je vidieť, že lamielky sú krásne čisté, aj bez použitia chémie. Stačí to niekoľkokrát opláchnuť a výsledok je, myslím, že parádny, bez minimálnej námahy. No a toto okno ešte čaká umývanie, takže je vidieť, koľko prachu sa dokáže zachytiť, či už na parapetách alebo na vonkajších žalúziách. Sahársky piesok nám zakryl aj fotovoltickú elektráreň, takže ju ideme očistiť. Zaprášené. Štít strechy. Jedného panela to ešte vydá. Na takéto aplikácie je vidieť, že naozaj 10 metrov má zmysel a taktiež viac prípadne dokúpiť ďalšiu tlakovú hadicu, čo si myslím, že nie je žiadny problém. Keďže som na streche, pozrieme sa aj do odkvapových rúr. No, tu v rohu, zo strany, kde sa nachádza orech, tu je to poriadne znečistené. Takže už sa to pýtalo očistiť. No a vyskúšame aj z tejto severnej strany očistiť nejaký ten mach. Ten je dobre najprv si trošku namočiť, aby to išlo jednoduchšie dole.
Mach v korítkach mizne ako nič. Je pekne vidieť rozdiel očistenej plochy obrubníku. Myslím, že vynikajúci účinok má tá vapka. Myslím, že je celkom slušné. Je vidieť, že variotríska miestami jemne trhá triesky, ale nie je to až taký extrémny účinok ako na profi tlakových čističoch. Pozrieme sa aj na účinok variotrísky na bežne znečistenej dlažbe od blata. Aj keď sa niektoré dláždice zdajú, že nie sú špinavé, je to práve omyl a je vidieť, že variotríska krásne čistí. Myslím si, že je tu naozaj veľký rozdiel čistenia aj na oko málo znečistenej dlažby. Aj naďalej pokračujem na silno znečistenom betóne variotryskou. Účinok variotrysky PHD 170 verzia D2 je omnoho lepší ako u predchádzajúcej verzie. Hore na rukovetí je zobrazenie nastavenia tlaku.
Otočením trísky do opačnej strany máme vysokotlakové čistenie bez napeňovania. Mnohým aj takýto spôsob čistenia postačí, pretože je to šetrné či už k prírode, ale taktiež ku spotrebnému materiálu, teda čistiacemu prostriedku. A komu by nestačilo, je tu aj vysokotlakové napeňovanie, ale je potrebné dokúpiť takúto sadu z Číny za zhruba 15 eur. Myslím, že celkom pekné, hustá pena. Necháme to pôsobiť nejaký čas a uvidíme, ako dlho sa pena udrží na aute. Myslím, že je to veľmi pekná, hustá pena. A toto je malá nevýhoda, že sa nedá otáčať klbík, pretože trísku máte v tomto prípade otočenú týmto spôsobom, čo nemusí vždy vyhovovať pri aplikácii. Trvalo nejaký ten čas, kým by stiekla úplne, ale netreba ju nehať zaschnúť. Tak a máme tu záver recenzie na podľa môjho názoru celkom podarený tlakový čistič od Parkside vo verzii D2. Podľa môjho názoru je táto verzia zlepšená v mnohých smeroch, či už stabilita po vytiahnutí 10 metrov dlhej hadice, ktorá sa nekrúti, je omnoho lepšia. Nechcem povedať, že sa nedá prevrátiť, pretože je tu nízka hmotnosť, niekde iba okolo 11 kg, ale stabilita je zlepšená. Taktiež tu nie sú vibrácie na tlakovej pištoli, čo určite chválim, a zdá sa mi, že aj ten tlak je omnoho lepší pri vysokotlakovom čistení. Takže z môjho pohľadu super stroj, zlepšený takmer v každom smere, okrem filtra na vstupe, ktorý je podľa môjho názoru v tomto prípade o niečo jednoduchší a je vidieť, že výrobca malinko šetril. No a to je to jediné, čo by som vytkol. No a 10% zľavový kód nájdeš dole v popise pod videom pre prvých 1000 z vás do 1.7.2024 na stránke lidlshop.sk. No a ja dúfam, že ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!